Sa ti nejako nechce tým. Pivo. Chľastačka. Chľastačka. Som až ratý. Chľastačka. Chľastačka. Tak tu zalmladí a chľastať. Hej, zober si granátom a vychľastaj ho. Čo? Zober granátom a vychľastaj z neho náboja. Čo ako robí? A kde by si rád išiel? Na Saturn. Hej, ako si uhadol? A ešte na jedno miesto. A to je? Na Azteckú pyramídu sa ísť pozrieť. Prečo? Tak lebo sa mi páči Aztekovia a Inkovia. Aztekovia a Inkovia? Hej. No a povedz niečo o nich. Takže Aztekov a Inkov dobil príchod Španielov, dobyvateľov. Posledný vládca tých Aztekov bol Moctezuma II. A tých Inkoch vládca Moctezuma II. A prvý bol Prvý bol Manco Cápac. Manco Cápac? Manco Cápac. Také niečo. No a ešte niečo povedz. A čo je v tých pyramídach? Nič není vo vnútri, to sú iba skaly ukladané na seba, nič vo vnútri. No potom na čo to tam bolo? To potom tak asi nie. Aby obetovali ich. Tie skaly? Aby obetovali ľudí svojim bohom, ktorí vôbec neexistujú. Žiadni bohovia neexistujú. Ako vieš? Tak, lebo... Ty si už nejakého stretol? Nestretol. Tak ako vieš, že neexistuje? Tak lebo som ho nestretol. To je asi jednoduché. No, to je jednoduché. Keď žiadneho nestretne, tak nemôžeš veriť, že žije. Vážne, to nemôžeš veriť. Ja neverím v tých tajtrudlíkov, lebo ono. To nikdy žiadneho nevidel. A prečo by som mal niekoho veriť, keď som ho nikdy nevidel, ako... To nezáhada, hej. Ani tí náboženci ho nikdy nevideli. Ako môžu byť také trdlá veriť, že ho ani sami nevideli. Neviem, kto by ho videl. A UFO veríš? Čo? V UFO? No, trochu až, ale nie moc. No, videli, no UFO nie, ale to sa existuje aj na inej planete život, verím. A je to aj pravda. No tak mi niečo povedz o tom živote. Takže na Marse sú baktérie. Baktérie? No musíš hovoriť, tam sú baktérie a baktérie také a také. Plynulé rozprávať. Nie jak prvák na záchode. Ale to je bohové. Potom ešte idem o tých Aztekov, takže. Však ty si učiteľ, učíš žiakov, musíš... Ako môžem byť učiteľ, ty si sa splnil zrazil. Takže ríšu Aztekov dobil Hernán Cortés a ríšu Inkov dobil Francisco Pizarro. Francisco Pizarro mal 3 bratov, viem iba jedno meno z jeho bratov, Pedro Pizarro. A ty si poznal ktorého? Pedra Pizarra a Francisca Pizarra, tých som poznal. Aj z knihy. Začias Atahualpa prišiel tam, kde je ríša Aztekov, Francisco Pizarro. Takže Aztekovia boli na území, kde dnes leží Peru a tam boli Inkovia a
No, Aztekovia boli tam, kde leží dneska Mexiko a Inkovia tam, kde dnes leží Peru. No s Bohom. Inkovia a možno aj Aztekovia si mysleli, že bohatý je ten, kto má najviac detí. To si mysleli vlastne iba Inkovia a normálne my si myslíme, že bohatý je ten, kto má najviac peňazí. A s Inkov to bolo inak. No, Inkovia si mysleli, že bohatý je ten, kto má najviac zlata, nie? Nie, detí. Lebo u nich malo zlato nulovú cenu. Mali deti, ktoré tu zlato kradli, nie? Nie, oni to zlato nepoužívali, ono im nebolo na nič. Ako na nič. Oni ho nechceli. Na niečo im Oni bolo. si mysleli, že bohatý bol ten, kto má najviac detí. No, tak u nás je to naopak. Však jo. Sadnem si chvíľu, hej. Takže vlastne jedného vládcu tých Inkov popravili za to, čo robí jeho predkovia, za to, že mal moc detí. Popravili, mal moc žien a tak. A za to ho popravili, lebo to je trestné pre tých Španielov. Bigamia, či ako sa to volá? Bigamia, nie? Tak. Čo, Eva? Hej. Bigamia, nie? Hej, hej. Ježiš, to čo kvie? Neviem, čo by som ešte. No. Inkovia